mods em que não dá com. Oh,
naozaj zaujíma. To bude umá bola, alebo bez nie. Ja to stranicu rýchlo, povedz len to, aby si zvýchlo. Infúziu, hypotéko, každý môže byť. Raz, dva, tri, čtyri, prestávam byť asi milý.
priateľ. Ďakujem vám! Lebo koľko toho vypijete, tak sa budete cítiť ráno!